V roku 1991 spoločnosť založila skupina ľudí, ktorí sa venovali výrobe štítkov z hliníka, technológiou sieťotlače. Od začiatku sme sa vlastne špecializovali na výrobu technológiou roll-to-roll. V priebehu rokov sme rozširovali zariadenia, stále to bolo o flexostrojoch a v roku 2000 sme sa presťahovali do vlastných priestorov a rozšírili sme výrobu aj o shrink sleevy. Veľmi nás potešilo, keď spoločnosť Konica Minolta prišla s ponukou stroja roll-to-roll. To bolo pre nás také ako keby potešujúce a potvrdením toho, že uvažujeme dobre. Že už aj pre nás niečo na tom trhu je, čo by nám umožnilo začať nie vo veľkom, ale v tom, čo ovládame. Kúpou MGI Jet Varnish sme urobili veľký technologický pokrok, postup. Nahradili sme starý analogový stroj digitálnym strojom. Takže pre nás to bolo jednak dobrý ťah, čo sa týka rýchlosti a dobrý ťah, čo sa týka investícií. Tieto riešenia sú postavené na našich osvedčených tlačových engínoch, ktoré sa používajú v hardkových strojoch. Tým pádom nebola tam debata o tom, že či je tá tlač dostatočne kvalitná, či je udržateľná v čase tá kvalita a že či je vhodná pre produkciu tlačovín. Preto, keď sme my ako Konica Minolta prišli s tlačovým engínom Accurio Label 400, ktorý umožňuje tlač 5. farbou, bolo to presne to, v čom Alfopa videla veľký zmysel. Spojenie týchto nových technológií s našou stávajúcou produkciou prinieslo okrem toho, že vieme robiť nové efekty, nový spôsob zúšľachtenia, že vieme byť pružnejší, aj to, že zákazníci, ktorých sme buď museli odmietnúť, alebo sme robili len časť produkcie, veľmi ocenili to, že sme oveľa komplexnejší. Zúšľachťovacie zariadenie MGI Jet Varnish 3D okrem lakovania a fóliovania umožňuje aj ďalšie operácie, ktoré prispievajú k tomu, že práca na tomto stroji je komplexnejšia a výsledkom môže byť už hotový výrobok. Možnosti stroja Jet Varnish spočívajúce vo flexo jednotke a vo výseku skrátili čas výroby etikiet, ktoré sme vlastne museli presúvať na ďalšie pracovisko. Tak vychádza etiketa už vyseknutá na konci a na začiatku rozširuje škálu materiálov, ktoré vieme použiť na konkrétne zákazky, pretože umožňuje primerovanie. Po rokoch spolupráce s Konicou Minoltou sme presvedčení, že sme urobili dobré rozhodnutie. Je to jednak vďaka promptnému servisu, ktorý máme od spoločnosti Konica Minolta, aj podpore, ktorú máme od nich. S firmou Alfopa máme ako Konica Minolta veľmi dobrú spoluprácu. Táto spolupráca je nielen na úrovni technickej, ale aj na úrovni osobnej, čoho my si veľmi vážime. A veríme tomu, že aj do budúcnosti budeme pre Alfopu spoľahlivým partnerom, ktorý im bude poskytovať servisné služby a tlačové služby na najvyššej úrovni. Konica Minolta.